Pani Halgašová, ale spomínal aj pán profesor teda to znova skúmanie zdravotnej bezpečnosti potravín. Aj vy v tom vašom návrhu potravinárskej komory teda spomínate, že by takéto výrobky po minimálnej trvanlivosti sa u nás mohli predávať len v prípade, ak by mali preukázanú bezpečnosť prostredníctvom tej analýzy v certifikovanom laboratóriu. Takže ako si to predstavíte v praxi? Kto by to platil? Oplatilo by sa to potom tomu predajcovi? Otázka je, že čo je pre predajcu lacnejšie, či naozaj nakladať s potravinami ako s odpadom, alebo dať si mikrobiologicky vyšetriť do akreditovaného laboratória. Tieto potraviny samozrejme záleží aj od množstva, aj od typu potraviny. Čiže ide o to, aby bola vlastne poskytnutá možnosť v prípade, ak má záujem, ak je potravín viac, ich dopredať. Pretože máme aj také informácie, že potraviny, ktoré sú po dátume minimálnej trvanlivosti a sa zhromažďujú v kontajneroch, sú vyslovene vykrádané organizovanými skupinami a následne samozrejme konzumované. Čiže čo je lepšie? Dostať to pod kontrolu? Je to aj ďalšia otázka, ktorú nám napísala posluchačka Viera z Bratislavy. Prečo predávajúci neznížia ceny potravín? Tak ako sme to počuli aj od profesora Bíreša, tá možnosť to vždy je predávať aj tieto potraviny s minimálnou trvanlivosťou za nižšiu cenu, predtým, než tá trvanlivosť uplynie. Nebolo by toto napríklad aj jednoduchšie, než dávať výrobky znova preskúmavať? Pani Halgašová. To je samozrejme otázka na obchod a jeden zo spôsobov, ako predávať potraviny. A nemyslím si teda, že by obchodníci chceli konať nehospodárne. Opakujem, ten celý návrh vychádza z toho, aby sme sa zaradili medzi štandardné štáty Európskej únie, aby sme tu poskytli, pretože tým, že sa potraviny zlacňujú, tak ako napríklad v Českej republike je sieť týchto zľavnených potravín, je tam 50 až 90% zľava. Nemyslím, že je v záujme produkovať a respektíve presúvať tam potraviny vo veľkom rozmere. Ale je to samozrejme aj ten ďalší rozmer, je to rozmer etický a vlastne aj ekologický, pretože je to plytvanie potravinami, samozrejme spôsobuje aj zbytočné plytvanie pitnou vodou, pretože pri výrobe sa používa pitná voda. Je to plytvanie ľudskými zdrojmi, je to plytvanie energiami, samozrejme aj produkcia oxidu uhličitého. Čiže má aj tento samozrejme rozmer. Poslucháči nám samozrejme píšu skôr svoje názory, ani nie tak otázky, čiže niektorí sa prikláňajú k tomu, že naozaj obchodníci by mali lepšie hospodáriť alebo zlacniť tie výrobky, o ktorých teraz hovoríme. Niektorí zase tvrdia, že naozaj tá naša legislatíva je príliš prísna, ale povedzme na záver, aká je perspektíva tohto návrhu? Teda pani Halgašová, vy ste ho už predkladali niekoľkokrát, už aj pri novelizácii zákona o potravinách, ktorý sa vám to nepodarilo presadiť. Budete s tým pokračovať ďalej, alebo ako chcete ďalej konať? Tu ide o to, že Potravinárska komora Slovenska vôbec presadzuje tie princípy, aby sa na Slovensku legislatíva ako taká dala do súladu s legislatívou Európskej únie, aby sme si zbytočne my sami nevytvárali prekážky našim domácim podnikateľom a vlastne, aby sme sa zaradili medzi štandardné štáty Európskej únie. Samozrejme, bezpečnosť a zdravie spotrebiteľa máme ako prvoradé na mysli a to vlastne je našim prvoradým cieľom, čiže nechceme v žiadnom prípade spotrebiteľov dostať do pozície, že im ponúkame niečo nekvalitné a niečo zlé. Toľko dnešná teda diskusia k veci. Ďakujem.